Už nejakých 6 rokov učím kurzy Vimofové metódy a vždycky sme to učili v externých priestoroch, to znamená, sme si prenajali nejaké priestory na kurzy. A viac menej každý priestor mal nejaké nevýhody, či už to bolo, že sa tam nedali urobiť bazény, alebo to bolo ďaleko, alebo bola malá kapacita, alebo bol zlý tvar, alebo sa tam nedalo parkovať, proste vždycky mi niečo vadilo. Tak v roku 2019 sme otvorili prvé centrum Vimofové metódy na Slovensku a teraz by som vás rád previedol, ako to máme zariadené, aby ste videli, kde robíme kurzy. Tu máme vstupnú časť, momentálne prebieha kurz Vimofové metódy. Máme tu dva bazény, do ktorých sa dáva ľad. Ten máme pripravený tu na vo veľkých množstvách, takže ľadu není nikdy dosť, ak sa vraví. A máme tu nejaké občerstvenie, malú šatňu na prezlečenie. Poďte donútra, tuto máme veľkú sálu, v ktorej sa robia samotné kurzy. Momentálne je tu okolo 20 ľudí, takže máme plný kurz. Tuto máme vo vnútri šatňu na prezliekanie a vidíte, že teraz robíme práve taký hybridný kurz. To znamená, že ľudia sú tu osobne a zároveň sú aj prihlásení online cez Zoom. A máme ľudí z Košíc, tuším z Prešova a jednu pani z Českej republiky. Pravidelne máme aj ľudí zo zahraničia, z Anglicka, z Chorvátska. A tým pádom není tam taký ten limit, že musíte prísť do Bratislavy, keď chcete dojsť na kurz. Tuna, keď prednášam, tak tu sedím, takže takto ma vidia na obrazovke a v podstate je to rovnaké, ako keby boli tu, akurát sú doma. S tým rozdielom, že na Wim Hofovú metódu, keď ideme do ľadového bazéna, ktorý ste videli na začiatku, tak doma si dávajú studené sprchy. S tým, že Wim Hofová metóda je vlastne robená celá metodika na studené sprchy, takže je to úplne rovnocenné s tým, ako keby ste si dali bazén tu. Keď ideme ďalej, tuto máme taký malý skladík s pomôckami, jogamatky a tak ďalej. Máme tu veľmi pekný výhľad von, máme taký parčík za oknami, takže veľmi príjemné, tiché prostredie, napriek tomu, že je to v strede Bratislavy. Máme tu profesionálnu techniku na vysielanie, aj online, aj mikrofóny a všetko na to, aby to bolo v čo najvyššej kvalite. A tu na vidíte samotné veľké premietacie plátno na stene, kde robíme prednášky a všetko ostatné. Čiže takto vyzerá naše centrum. Tam vzadu máme ešte kanceláriu, ale tu vám radšej ukazovať nebudem. Ak by ste chceli prísť na kurz, tak veľmi, veľmi rád vás tu uvítam a teším sa na vás. Čaute.